vyrábajú a súživo diskutujú, pretože každý rozumie niečomu inému a niečo iné súži robiť. Jedno však máme všetci spoločné. To fife, to chutí všetkým. Mnohožovci stavajú dosť pekári na juhu. Čokoláda. A na sladkosti Tam pri hneď. Nemôžete sa pohnúť. Zvoľte Voltaren Emulgar, ktorý pôsobí odstraňuje zdroj silnej bolesti a keď je bolesť preč, Voltaren pokračuje. Paťo, daj hlavový aport. No podole. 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 Radosť z pohybu. Potešte svojich blízkych darčekom, ktorý im prinesie... Ako povieš hlavový? Voltaren Emulgar 100 gramov vám ponúkne špeciálne ročné balenie. Dajte svojim blízkych radosť z pohybu. Paťo, ako robil branár? Drž to. Je pusto. Je pusto, Paťo. Úrok 2,5% ročne, peniaze k dispozícii kedykoľvek. Poštová banka.